OK, a skalárny súčin vektorov vidíme, že máme v rovine a v priestore. Jediný rozdiel, že v rovine sú dve súradnice a tu môžeš vidieť, tu sú až 3 súradnice. A počítame ho vlastne tak, že toto krát toto U1 krát V1 plus musíš dať U2 krát V2. A toto je vlastne celé, že toto je vlastne celý ten zápis, že to je ľahké, že iba toto krát toto dáš plus toto krát toto a máš ten výsledok, skalárny súčin. A v priestore to isté, len tu máš U1 krát V1, U2 krát V2 a U3 krát V3, že tam máš už ako keby poradí tretie. Tiež toto isté si dáš. To znamená, keď to máme takto, môžeme prejsť na príklad. Ak skalárny vyjde nulový, ak skalárny súčin vyjde nulový, vektory sú na seba kolmé. To znamená, že ak to vyjde nula, tak budú na seba kolmé, to ti vysvetlím o chvíľu. Takže vypočítajte skalárny súčin vektorov. Vidíš, tu sme mali nejaké čísla, tak si dáš U krát V. Toto krát toto a ideš minus 23 krát 10 plus 0 krát 18, ja som mala dať, že 18 krát 0, to je jedno, v akom to zapíšeš, ale výsledok je rovnaký. Ale počítaš takým spôsobom, to ti ešte ukážem, že minus 23 krát 10 je minus 230. Musíš si spočítať najprv toto a plus dáš potom tento výsledok. A keďže plus 0 krát 18 je vlastne 0, tak v podstate minus 230 vyšlo. Tuto je to trochu tiež také, že máš teda vlastne toto krát toto si sem dáš a toto krát toto. Takže minus 5 krát 4 najprv si vypočítaš 1, to je minus 20 plus a minus 2 krát 4 je minus 8. Radšej si to dáš vždycky do zatvorky výsledok podľa tohto. A potom môžeš plus krát minus dáva minus. Tým pádom je minus 20 minus 8. A to vyšlo minus 28. No a takisto počítaš aj tie ostatné. Napríklad tento si môžeme ukázať. 7 krát 1 je 7 plus 15 krát minus 3 je minus 45. Dáš do zatvorky, ale tým pádom, že vlastne je tu ako keby plus a minus dáva minus, tak je to 7 minus 45. To je minus 38. A zistiť, či sú vektory na seba kolmé, to je easy peasy. Tuto je napríklad nulový, ako môžeš vidieť, lebo spočítali sme, že 5 krát minus 12 je minus 60, dáš si plus a 6 krát 10 je 60. Ale minus 60 plus 60 ti vyjde 0 a tým, že vyšiel nulový, tak vektory U a V sú na seba kolmé. To dáš, že Učko a Včko sú na seba kolmé, alebo dáš iba vektory sú na seba kolmé, lebo je nulový. Tak tedy sú na seba kolmé. A takisto aj s ostatnými kooperuješ. Takže v podstate je to v pohode. Takže tak, to je všetko ohľadom matiky.